prišla chvíľa, keď tvoje rozhodnutie, že sa raz vydáš svojou vlastnou cestou so svojou vyvolenou, už dozrie. I v prírode to tak býva, že keď mláďa odrastie, začína skúšať let na vlastných krídlach a keď ho unesú, opúšťa svoje rodné hniezdo a vydáva sa svojou vlastnou cestou. Tomáško, daj na znak tvojej lásky tú kyticu a ona ti pripne pierko. Hej? Ale môžete, áno, ak je to nejaký technický problém, aj Duka si to môžete porobiť. Šťastia, hodne lásky a toho rodinného porozumenia v tom vašom spoločnom živote. Lebo prajem vám všetko najlepšie. Ďakujem. To je predprípitok, nepočúvajte ho, nemusíte to znať. Áno, zaslúžite, vy ste. Staré slovenské porekadlo hovorí, že črepy prinášajú šťastie. Dnes tie črepy, ktoré vyrobí tuná Janka, dnešná nevesta, budú črepy manželského šťastia. Nuž preto, Janka, rozložen sa, silno tresni s tým tenierom, aby tých črepov šťastia manželských bolo čo najviac. Pretože každé manželstvo potrebuje veľa, veľa šťastia. A potom spoločnými silami, hej, tie črepy dáte dokopy, tu je všetko pripravené a budeme pokračovať ďalej. Nože tak skús, moja. No, kým tie črepy dajú dokopy, no vidíte, každý by sa len staral, čo? Kým tie črepy dajú dokopy, vážení hostia, krásne sa pripravujú. Vám, vážení svadobní hostia, v mene obidvoch svadobných rodín, úprimne ďakujem za to, že ste prijali pozvanie, že tu dnes budete s nami. A aby ste sa dobre zabavili túto dnešnú svadobnú noc, no a aby sme pri tejto radosti spravili aj nejakú tú škodu týmto našim svadobným rodičom, želám vám veľký, veľký smet a dobrú chuť. Na zdravie novomanželom! Na zdravie! Vyveštili z toho, tak aj sa pokúsime vyveštiť. Ale aby ho nezabrizgala ani ten podbradníček, tak mu drží rukou a celú ruku má plnú rezancov.
Thank you.